Nie, ja, dobre, ja sa spýtam teda, je to Chalan alebo teda uh, sympaťák alebo uh, Luzin kolega z uh, moderovania Československom a Talent? Áno. No. Takto, keď tu bola Luisa, prvýkrát sme neohadli. Úplne spravodlivé by bolo, keby sme, sme neuhádli ani jeho. Ani jeho. Ja? ja teda naozaj, čo sa mien týka, som na tom <coughs> veľmi blede. Ja Dokon si myslím, že... Žurko, viem, že v rámci českých mien ty si úplne vyradený. So, <coughs> ďakujem pekne a to v zásade platí aj pri slovenských. <coughs> <coughs> Dohodneme sa, že ho neuhádneme. <coughs> Dobre, tak... Ja nie, tak nie, nie ja nie. idem skúšať, hej, že... Honza? Prasím? Honza nie je správne. Nie, Honza nie Tak som neuhadol. Pre Boha živého. Ani je zdenka mere. nie je správne. Ani pre Boha živého to není. Dobre. Nie Poď. Takže, kto no, je... vieme, kto to je. Ale, je? ale nepovieme. <hý> Ale ja fakt neviem. Počkaj, sa nášho vzácného hostia, ktorého si samozrejme vážime a myslím si, že aj minuloročné a tohto ročné kolo Československom a Talent bude úplne super, ale či sa urazí, ak ho na schvál neuhádneme? Že vraj sa mám spýtať, či sa urazíte, ak aj, vás ak neuhádneme. Viete, ak viete meno, tak by bolo, že celkom fér. Nie. Nie. <laughs> Jasné, že nie. Rovnako A, ako náš zacný host nepozná naše mená. No. <laughs> ja fakt neviem, tak sa volá Petr? Na ferovku. <laughs> Nevolá sa Nevolá Petr. sa Petr. Ja si myslím, že by som mohol volať Dávid. Áno, volá sa Dávid. A volá sa David Kránsky. Ja. Je tu. Je tu, áno. Je to David Kránsky. Aby si, aby si nemyslel naozaj, že nevieme, ako sa volá. Nebolo úplne jasné, že to viete.